sme vyzvali generálnu prokuratúru, aby prešetrila alebo preskúmala, či nebolo naplnený skutkový stav trestného činu poškodzovania veriteľa v prípade akciovej spoločnosti Váhostav v súvislosti s reštrukturalizáciou. Dneska sme si boli overiť u zástupcu generálneho prokurátora, či tento podnet majú a ako budú konať. Dostali sme prístup od zástupcu generálneho prokurátora, že budú sa týmto podnetom zaoberať. Doplním môže potom kolega. Dámy a páni, považujeme vyplatiť živnostníkov nezabezpečených veriteľov Váhostavu 15%, považujeme to za almužnu a výsmech týmto živnostníkom a zamestnávateľom a vlastne takto nepriamo aj ich zamestnancov. Je to aj cynizmus od vládnej strany Smer, ktorý od roku 2012 mohol prijať návrh zákona o ochrane subdodávateľov pri verejnom obstarávaní, ktoré predkladal kolega Hudák od roku 2012. Váhostav dlhodobo má gros svojich zákazov so štátom. Štát, daňoví poplatníci slovenskí mu pravidelne každý mesiac platia. Aj na stavbách na diaľniciach, alebo napríklad aj na Bratislavskom hrade. Preto je tu podľa nás vážne podozrenie, či nedošlo zo strany manažmentu, majiteľov firmy, či nedošlo k trestnému činu poškodzovania veriteľa. To znamená, či v priebehu, keď oni dostávali pravidelne platby od štátu a nevyplácali týchto malých živnostníkov, či tieto peniaze neodchádzali niekde inde, napríklad na Cyprus alebo Belize. Po druhé, o svoje pohľadávky sa v reštrukturalizácii prihlásilo aj 5 schránkových firiem, ktoré sídlia na Belize, Cypre a majú aj svoje zastúpenie vo veriteľskom výbore. Preto žiadame, aby bolo preverené aj to, či nie sú majetkovo prepojení s majiteľmi Váhostavu. Páči vaše otázky prípadne. Teda vám šoférskému prístupu, že sa tým prokurátor bude zaoberať, spomínal aj nejaký časový horizont, že kedy sa to bude riešiť? No, tak samozrejme, ako náhle budú túto vec prorokovať, dajú nám vedieť, dajú v podstate nám oznámenie o tom, či akom stave vlastne tento stav. Ja predpokladám, že aj v súvislosti s tým, ako je to medializované, ako je to vážna kauza, keďže tisícky malých podnikateľov a živnostníkov si dostanú zaplatené 15% zo svojich dohľadávok si, že v niektorých prípadoch to nestačí ani len na pokrytie dane z pridanej hodnoty, ktoré musí robiť od štátu. Myslím, že generálna prokuratúra zrejme bude by sa vážne postupniť. Ďakujeme pekne. Čo sa bude diať? Nejaký konkrétny časový. Ale je to náročné, samozrejme.